že ste boli ako keby na seba nalepení, ty si sa odtiahol, trafil si pekný hák, ktorý ho posadil, no a potom si dobíjal. Tak najprv povedz ty, ako si to pamätáš, ako si to videl a potom nejaký postreh zase k tomu dám, čo som si všimol možno ja zvonku. To bol vlastne len taká vystrelená ruka, že na cestu, že dávaj si pozor, ale videl som, že ho zakúrilo, že z toho padol. Tak ja som už dostal vlastne tunel, hneď moc, že ideme, že toto je proste šanca. A že šampión leží na zemi, takže ja som tam v tej chvíli zapol, že 110-120%, že tam už išlo úplne všetko. Že telo, jak už bolo vlastne napumpované z tých klinčov do všetkého, teraz išlo tam a išiel som dobíjať, čo to išlo. Však som aj napočítal potom z tých záberov, že tých úderov tam prešlo celkom dosť na ňo. On potom nejakú jemnú aktivitu začal vyvíjať, mal tam trošku pohyb, čiže ten rozhodca to nejakým spôsobom ešte nešiel zastaviť. Aj pri tom úniku to urobil tak celkom dobre, jak tam začal po tých 4, jak bol na zemi unikať, že on sa rozbehol dopredu, smerom ku pletivu. Ja som hneď šlapal za ním a on tak prudko zastavil, čiže ja som sa vyšmykol na ňo vyššie, čo tiež akože, neviem, či to urobil, že úmyselne, alebo ako, ale nejakým spôsobom ja som vlastne prepadol cez neho, že nemal som až takú výhodnú pozíciu, kde by som zás možno nejaké 3-4 údery navyše dokázal dať v tej rýchlosti.